vás tu všetkých vítam po mesačnej pauze. Moje meno je Katarína Milová. Dneska sa tu budeme opäť baviť o šťastí v práci. Vidím, že sú tu aj nové tváre, preto iba z krátkosti poviem, prečo tento projekt vznikol. Založili sme ho preto, aby sme zviditeľňovali slovenské firmy, v ktorých je radosť pracovať a kde sú ľudia šťastní a úspešní. A som veľmi rada, že hovoríme nielen o firmách, ktoré sídlia len v Bratislave. A dneska sme tu dvaja Žilinčania na jednom gauči, takže dneska tu budeme hovoriť aj o žilinskej firme a o firme, ktorá má pobočky možno v mestách slovenských, kde by ste to nečakali. A dali sme to dokopy s chalanmi z WebSupportu a dievčatá nám tiež robia support, za čo im veľmi ďakujeme. A ja som tu preto, aby som sa pýtala také otázky, ktoré by vás možno zaujímali, ale aby ste sa pýtali to, čo vás naozaj zaujíma, tak máte vaše ruky. Nebojte sa fakt hlásiť, pýtať sa, alebo sa rovno pýtate, musíte sa hlásiť samozrejme. A na to máme aj slajdo. Takže keď použijete hashtag radosť pracovať v Inloop X, tak môžete sa pýtať to, čo by ste chceli vedieť. A ja vás k tomu veľmi podporujem, pretože väčšinou čím viac sa ľudia pýtajú, tým zaujímavejšie to je. A ja sa tiež možno potom nepýtam to, čo by ste chceli vedieť vy. A bude to trvať asi hodinu, pretože sme dneska dostali taký pokyn od vedúceho a Martin sa za to veľmi potešil. Takže dneska to bude možno rýchlejšie ako bežne a vy si môžete ísť užívať daždivý večer, ako bolo predpovedané dneska, že bude pršať. Dobre, tak ja už som tu niečo načrtla. Dneska tu máme Inloop X. Dočítala som sa, že sa od neho očakáva, že možno bude taký úspešný ako Sidejig alebo Pixel Federation. Takže som rada, že ešte skôr, než sa to stane, tak máme príležitosť vyspovedať si túto hviezdu. A Martin, keď som ho pozývala, tak tiež povedal, že si vlastne nemyslí, že by v tom boli experti a že by sa im všetko darilo, na teda tú šťastnú kultúru v práci. A ja som si povedala, že vlastne to asi spĺňa teda tým pádom to kritérium tých firiem, ktoré tu pozývame, lebo zatiaľ tak zareagoval úplne každý. Takže to, čo sa im darí, čo sa im nedarí, tak to sa dneska dozvieme. Ahoj Martin. Čaute, ahoj, ďakujem za pozvanie. Dopredu sa ospravedlňujem, ak budem rýchlo rozprávať, spomaluj ma. Dobre. Mám to od prírody, ale aj teraz počúvam audioknižky na 1,5-násobnú rýchlosť. Môže to súvisieť. Takže manželka ma stále napráva, tak keby náhodou, tak kľudne, dobre. Kľudne spomaluj. Ty veľa cestuješ, že? Takže si asi púšťaš audioknihy. Ako kedy, ale neviem, čo som robil 40 rokov, kým som ich objavil, ale už keď som ich objavil, tak ich využívam veľmi. Tak koľko kníh si teda prečítal, povedzme, za posledný mesiac, lebo je len asi 9. maj, ale tak za apríl? 3, 4 možno. Odpočúval teda. Odpočúval. Tak. Takže to je nádej pre tých, ktorým sa moc nestačíte. Mám čo dobiehať. Teda veľa som čítal ako decko, ale to boli Verneovky, Vinetuovky. Uh-huh. Potom som čítal 15 rokov iba technickú literatúru, uh-huh, manuály a tutoriály. A vytvoril som si úplne fantastický manažerský dlh, ktorý teraz musím odburávať, takže snažím, aha, sa všetky možné také, aha, takže knižky. Nejaké manažerské knihy o vedení ľudí. Tak, presne. Aha, tak čo aj o happiness, aj o všetkom. Super. Neviem, ja to tak zabudám, hneď ak to čítam, ale niekde sa to tam ukladá a potom v správnom čase sa to nejak vynára na povrch, takže... Takže asi tiež to musíme dohnúť tak, že keď si to prečítaš, tak sa ťa niekto s kolegou opýta, tak čo si sa dočítal, no, ako no, keď no. Sa pýtame Miša, čo sa naučil na angličtine. Tak, tak, tak. Tak. Dobre, Martin, tak ešte sa nám predstav, teraz sme skočili rovno do toho, čo máš ráda, čo čítaš, tak na začiatku nám povedz to, čo chceš, aby sme o tebe vedeli. Tak som Žilinčan, som jedným z troch zakladateľov firmy Inloop X, pôvodne Inloop, pridali sme si X-ko tento rok. Pôvodom som programátor, vyštudovaný, ale posledných 5 rokov robím tak maximálne conditional formatting v Exceli. Viac si nezaprogramujem. No, tak mi to trošku chýba, ale zase tú radosť pracovať som nestratil. Pozerám práve ten hashtag. No, určite to čiastočne tým, že som rád z toho, čo sa nám podarilo vybudovať, mm-hmm, ale aj z toho, že vlastne som hodne vyvedený z mojej komfortnej zóny, mm-hmm, už aj tým, že tu sedím teraz napríklad. A takže strašne veľa sa učím z toho,
z toho mám taký dobrý pocit. Čiže Žilinčan, programátor, teraz moja oficiálna rola je CEO. CEO. A teda si vravel, že už toľko neprogramuješ, akurát tak veď celý, hej? Takže ty si predtým programoval, než si sa dostal tak. K GIMUPu? Ja som vyštudoval fakultu riadenia software inžinierstvo v Žiline. A vlastne hneď po škole, druhý deň po, ako sa to volá, štátnice, tá posledná vec v škole, som išiel, som nastupoval v Siemense Žilinskom, po pár rokoch som odišiel do Prahy, do Sun Microsystems. Tam som bol zo pár rokov, vtedy prišiel na scénu Android. To mi veľmi zachutilo. Bol som asi prvý vývojár v Československu, čo vydal aplikáciu na Android Market v tom čase, v 2008. No a to sa nejak chytilo, začal som robiť svoje aplikácie. Čo to bolo za aplikácie? To bol AppNDroid a to len vypínal, zapínal dátové prenosy. To bolo jedno tlačítko a jeden SQL update statement zapúzdrený do nejakého tlačítka. Áno, áno. Ale tak ľudia zistili, že im to šetrí data a spotrebu, tak to používali a tak sa to nejak chytilo. A tým, že som bol jedným z prvých v týchto krajoch, ktorý sa tým zaoberal, chodil som nejaké prednášky robiť a podobne, tak ma začali oslovať firmy, či by som im nepomohol urobiť. Medzičasom sme sa vrátili do Žiliny a tam mi chýbalo takéto pražské pivo po práci a taký event a jen taký event. Tak som začal organizovať vo VTP, v inkubatore žilinskom, nejaké pravidelné stretnutia Android vývojárov. Každý mesiac začali sme s nejakým Hello World a postupne chalani začali nosiť svoje apky. A zvrhol sa to do takého pravidelného, nejaká prednáška, pivo, pizza. Každý prvý útorok mesiaci, myslím. A tam som spoznal vlastne ďalších dvoch chalanov, každý z iného mesta, čo proste súvisí s tým, ako je InLoop nastavený. InLoop X, pardon. Vlastne vytvorili sme firmu na tom evente, vlastne, ktorý som organizoval. V tom čase si niekde pracoval? Bol si zamestnaný? Nie, nie. Freelancoval som. Pomáhal som aj na nejakom projekte, ale už v tom čase, keď sme sa dali s chalami dohromady, už som bol úplne na vlastnej nohe a na vlastných nohách a robil som svoje aplikácie. Tak tie tiež majú nejaký životný cyklus, takže bol som presne v bode. Idem sa pustiť poriadne do ďalšie, alebo zároveň prichádzali tieto requesty. Jeden múdry pán, Jirka, Fabian Filemon mi povedal, keď sme išli tak v aute, hovorí, čo si blázon, ľudia ti dávajú peniaze, že prečo si ich nevezmeš? Lebo ja som dlho odolával tomu robiť tú servisnú, no vlastne vývoj na zakázku. No a to sa tak správne spojilo so stretnutiami s mojimi starejšími co-foundermi, spoločníkmi. Asi dobré načasovanie. V správnom čase na správnom mieste a vlastne my sme sa do toho pustili 6 rokov dozadu. To bol ten zlom, kedy ste sa rozhodli, že už to spravíte tak, svoju firmu. Tak, tak, a tak. A začnete si brať peniaze od ľudí, keď vám ich dávajú. Tak. Za to, že dôležité povedať za to, že robíme to, čo nás baví. Čo sme robili aj tak vo voľnom čase. Jasné, jasné. To boli vlastne tie akoby kempináku. To boli vlastne aplikácie na Android. A vlastne tak hneď sme museli pridať aj iOS, samozrejme. Čo ťa ťahlo? Lebo to je zaujímavé. Ty si zo Žiliny išiel do Prahy, potom zase zo Žiliny. Čím bola podmienená táto životná cesta? Tak zo Žiliny do Prahy, už si to nepamätám, ale jednoducho Praha bola skoro doma. Tá firma, do ktorej som išiel, bola úplne fantastická. Sun Microsystems, to bola legendárna firma, podľa mňa ITčkárska. No a vracali sme sa kvôli tomu, že už som vlastne robil z domu. Nič nás tam nedržalo, manželka je tiež Žilinčanka, rodičia, kamaráti v Žiline, narodil sa nám syn, takže sme si povedali, poďme domov a neulutovali sme. Ale ako si vnímal ten návrat z Prahy, ktoré je vlastne už veľkomesto do Žiliny, ktorá tých pár rokov dozadu bola vlastne na tom ešte možno, že bola viac pozadu, než je povedzme dnes oproti Prahy? No. Niektoré veci boli zvláštne, lebo niekto mi povedal, že Žilina je mesto s najväčším počtom IT firiem na počet obyvateľov. Žilina? No, vraj. Kvôli tomu, že tam bolo VUVT, ktoré sa po revolúcii vlastne rozpadlo. VUVT bol nejaký výskumný ústav výpočtovej techniky, kde sa celkom veľa expertov z Československa sústredilo.
Neviem, či tam aj nejaké PMDčka nevyvíjali náhodou alebo niečo také, ale to som si nie istý, možno kecam. PMDčka. Počítače. No a vlastne každý z nich... Každý si rozumie tomu slangu, dúfam. Ale teda ja nerozumiem, tak... Hej, no proste bolo tam veľa ITčkarov a každý z nich si po revolúcii založil vlastne firmu, takže tam vzniklo veľa firiem okolo SAPu, okolo ja neviem čo, všetko. Zároveň v Žiline bol AZ, čo ja som teda nevidoval predtým, že to je žilinská firma. A Siemens a všetky tieto, takže bolo tam toho dosť. Tak ja som prišiel s veľkými očakávaniami, aktívne som žil na Twitteri, po tej odbornej stránke, tak som už hľadal, že čo sa tam deje a nič sa nedialo, absolútne. Že proste ja som... Na Twitteri sa nič nedeje. No nikto, ako keby všetci o štvrtej zhasli svetlo a prestali byť programátori a proste doma boli už iba, čo je správne zase, otcovia a matky v rodinách a tak, a partneri a partnerky, ale tak mne chýbalo nejaké niečo, že tým žijem, skrátka, tak vlastne preto som začal robiť tie eventy, aby som tam niečo také rozprúdil. A tam si sa zoznámil aj s tými svojimi spoluzakladateľmi. Tak, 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 no, urobil som nejakú facebookovú skupinu, ktoré som to organizoval, keď tak nad tým rozmýšľam, to už mám taký pattern. Urobiť nejakú komunitu a facebookovú skupinu a robiť eventy. Možno sa tomu dostaneme neskôr. Jeden sa mi ozval, že by chcel rozprávať sa s adminom tej skupiny, že poďme na kávu. Tak sme išli na kávu a druhého som vlastne stretol na evente a potom na nejakých prednáškach prvých androidiackých, čo sa diali na Slovensku. Uh-huh. Takže celkom dobre sme, veľmi dobre sme si sadli ľudsky aj profesionálne. Takže pivo po práci pokiaľ. Tak. Tak nám o tom porozprávaj, ako ten InLoop vznikal. Čomu ste sa venovali, jak vznikalo to nastavenie tej atmosféry, ako máte teraz v práci? No nebolo to žiadne super plánované, bolo tak, to nejak sa tak deje z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac. Kávičky, rozhovory, debaty, navšteva nejakého možného klienta, nič z toho není a podobne. Tam asi... Čo veľmi ovplyvnilo, ako sme fungovali, bolo práve to, že každý bol z iného mesta. Čiže neboli sme každý deň spolu. Raz za čas sme sa stretli, raz za dva týždne v Bystrici, napríklad s týmto pánom. A vlastne to tak nejak postupne nabehlo. No a potom sa vyskytli nejaké prvé dva projekty také, že už požadovali väčšie zapojenie, tak sme museli zohnať nejakého ďalšieho programátora. No a to už začala intenzívnejšia spolupráca. Tak ako to nejak plynulo, sa ocitnete v tej firme, neviete ako. Takže na tých projektoch ste si začali priberať k sebe ľudí, ktorí s vami pracovali. Tak, aby sa mohlo fakturovať, tak Dano mal existujúcu SROčku, nepoužívanú InLoop SRO, tak tá sa použila, čiže meno nikto neriešil, ani to meno nevzniklo nejakým cieľavedomým procesom, proste bola funkčná SROčka. Takže to meno už vlastne bolo, tak ste ho zobrali. Tak, presne tak. No, ako ste s ním spokojní s tým menom? Ste vlastne pred chvíľou menili, tak hej, si dám, že... No nikto neriešil tedy nejakú .com domenu, alebo vlastne čo to meno znamená, alebo niečo. Ako samozrejme tým, že Dano bol programátor, tak nejaká náražka na nejaké programovanie v tom názve je. Dizajneri nám dodnes vyčítajú, aké ťažké je urobiť akékoľvek logo s tou skupinkou tých písmen. Tak ale časom sa nám tak zapáčilo, sme si obľúbili, že aj keď sme už videli strašne silno, že potrebujeme .com, teda dá sa žiť bez dotkomu, ale niekto múdry povedal, že nemusíš ho mať, ale je to známka sign of weakness po anglicky, že známka slabosti alebo niečo také. Ale hlavne kvôli tomu, že cez 50% revenue sme mali zo Spojených štátov, tak to EU nás niekedy diskvalifikovalo. To je jeden pohľad a druhý je to, že existoval nejaký izraelský startup, ktorý dostal výborný nápad, že si kúpia tú inloop.com doménu a rebrandujú sa na InLoop a ešte k tomu boli aj celkom technologicky, robia niečo technologické, takže si nás častokrát mýlili, dokonca aj slovenské nejaké denníky sa pozreli na InLoop.com, čo my robíme a úplnú krávinu tam napísali. A ak je otázka, že prečo sme si nekúpili .com, no tak keď my sme mali revenue 50 000 ročné, tak nám ju ponúkali za 10, keď sme mali 200, nám ju ponúkali za 40 a za 50 a tak, takže nikdy sme si ju nemohli dovoliť. Alebo to nedávalo zmysel, až si to kúpila tam tá druhá firma. Takže, a tretí problém s názvom bol ten, že je to vlastne nejaké holandské slovo,
ktoré keď si dáte hľadať na Twitteri, tak strašne veľa výsledkov a nedokážete vlastne filtrovať dosť dobre, čo sa okolo vás deje. Takže v nejakom bode sme špekulovali, vymýšľali sme úplne nové názvy, aj sme si nejaké domény rezervovali a tak, a nakoniec sme sa vrátili k InLubix, ktorú sme mali už zaregistrovanú kvôli nejakému internému projektu a sme si povedali dosť agónie, ideme týmto smerom a sme spokojní. Takže to X nemá nejaký tajomný význam za tým? Úplne úprimne nemá. Mohol by som si vymyslieť veľa, akože sedel som niekde na rybačke a niečo, ale nie. Je to také... mali sme interný projekt, alebo stále to máme na stole, že chceme veci robiť X krát lepšie a rýchlejšie a tak. Ale čo sa týka toho súčasného názvu, bolo to vyslovene také pragmatické. Jo, pre mňa je to v poriadku, nepotrebujem žiadny mystický príbeh, len ma to zaujímalo, že či sa tam niečo také nachádza. No a ty si vlastne vravel, že ti chýbalo to také, že ľudia by tou prácou žili. Že vlastne odchádzali po práci a už neboli programátormi, vrátili sa do nejakých iných životov. Tak akým spôsobom ste si k sebe získavali tých ľudí, ktorí to majú takto, ako ty hovoríš? No nemyslím si, že by sme sa tým nejak zaoberali. Samozrejme vždy, a to ten hiring išiel pomaličky na začiatku, to nebolo, že sme teraz 20 ľudí, to bolo vždy jeden človek, takže sme si ho nejak vytipovali. Ako freelancer s nami fungoval, zistili sme, že je strašne super, aj technicky, aj ľudský, že k nám sedí, že sa na ňu spoľahnúť tým, aký sme mali remotný setup, že je zodpovedný. A mali sme, a neviem, či sme mali nejaké šťastie, alebo sme to dobrá karma, alebo sme to priťahovali. Všetci z tých ľudí boli proste absolútne skvelí od začiatku, takže určite sme to nejak systematicky nevyhodnocovali, tento bude perfektný. Sedieť do našej kultúry, ktorú sme žiadnu nemali. Však sme sa nepoznali a ešte sme k tomu aj každý boli v inom meste. Tak ja to prisudzujem, čo ja viem, dobrej karme. Alebo tak. Ale určite si priťahuješ, akože vieš, nejakým spôsobom sa javíte tým ľuďom. To znamená, že to, čo im je príjemné, tak ich si priťahnete. Takže verím tomu, že naozaj ste si ich mohli týmto spôsobom priťahovať. No ale kedy sa to začalo diať, že sa nejaká kultúra začala formovať? Vravím, že ste žiadnu nemali. Tak kedy prišiel ten možno zlom, kedy sa tam niečo začalo rodiť? To som asi povedal riadnu blbosť, lebo vždy tá kultúra je vždy nejaká, samozrejme. Ja neviem, no. Na začiatku sme si povedali také tie hlavné ciele, že chceme vsádzať na kvalitu, že sa chceme, rozhodovali sme sa vždy na základe dlhodobých cieľov, nie nejaké skratky. Keď sme urobili zlé rozhodnutia, zle sme nacenili projekt, tak sme si to proste odsrali na vlastné triko a fakt, ako sme to dodali a podobne. Takže podľa mňa to je skladačka zo strašne veľa kociek, Lego kociek, a nejak to tí ľudia vnímajú, že rozhodnutia sa robia dobre. Nie, že by sme nerobili chyby, robíme ich strašne veľa. Asi ako každý, kto sa snaží podnikať, ale nerobíme ich vedome. A keď ich robíme, tak sa ich snažíme napravovať a tak. No. Takže to sú nejaké tie atributy tej kultúry, ktorú žijete, hej? Že? No, aby bola... No proste dobre robiť, no. S ľuďom, aj zákazníkom, aj zamestnancom a proste kde je dobrá nálada, dobrá morálka, kde proste je veľká dôvera, tak z dlhodobého hľadiska sa to proste prejaví. A tí nesprávni ľudia odpadnú a tí správni ich to priťahuje. Takže... Áno, áno. Takže vlastne tí ľudia, ktorí akoby zapadnú do toho, ako to žijete, tak tam zostávajú. Tak. Super. A vlastne kam tou otázkou smerujem je, že vy ste vlastne z firmy, ktorú ste založili traja a postupne ste k sebe začali pridávať pár programátorov, ajťakov, tak ste sa vlastne pomerne za krátku dobu dosť rýchlo narástli. Prerastli ste aj Slovensko. Tak pýtam sa vlastne, ako sa tie veci možno začali, alebo či sa vôbec začali nejakou formou tak akoby nastavovať, hej? Že už to nebolo niečo, čo žijeme a vidíme, ale možno, či tam bola aj potreba preto si to nejak akoby nastaviť a nejak to vlastne komunikovať. Tak z pohľadu môjho vnímania, vždy som napríklad vnímal nejaké konkurenčné firmy na Slovensku, v Čechách, ale nejak sa stalo časom, že sme iba tak presvišťali okolo, čo sa týka, neviem, revenue a počtu ľudí. A to, čo sa mi zdalo niekedy, že wow, to je firma, tak teraz sa mi to zdá, že
to bola škôlka. Ako z pohľadu zložitosti a počtu ľudí. Pretože veľké zistenie, že s počtom ľudí zložitosť nerastie lineárne, ale úplne exponenciálne. Že proste 10 ľudí najvyššie neznamená, teraz dvojnásobenie z 10 na 20 neznamená dvakrát väčšie starosti, ale 200-krát. A zabudol som, aká bola otázka. Že ako sa to začalo, alebo či sa to nejak začalo, povedzme, jasné. Systematizovať? No, ja neviem. Strašne dobre to pomenoval náš jeden český kolega, keď hovoril o serveristoch od jedného zákazníka, že tak bežia v záklone, že stíhajú, áno, ale idú tak v záklone. Tak ja myslím, že celý čas sme išli, dlho sme išli tak veľmi v záklone, že proste v servisnej firme, čo je vlastne náš prípad, vždy vyrovnávate množstvo práce s množstvom ľudí. Uh-huh. Buď máte veľa práce a nemáte ľudí, ktorí by robili, alebo naopak hrozí, že budete mať voľných ľudí a nebudú mať prácu. A vlastne to je neustále vyrovnávanie tohto. Takže ja myslím, že neuvedomujem si nejaké silné milníky. Jeden bol určite, keď sme sa pustili do českého trhu, keď sa nám otvoril v 2015. Keď sme si povedali, že áno, teraz už tam môžeme ísť, tak to bolo určite veľký, alebo keď začala spolupráca s Intelom a museli sme nahajrovať 17 ľudí za veľmi krátky čas, tak tie nás určite akcelerovali, tieto veci. A ináč to bol taká celkom šialená jazda, veľa najazdených kilometrov medzi Bratislavou, Prahou, ale ktoré vnímam pozitívne, lebo to boli také najlepšie meetingy zase, preto jazdíme veľa autom. Alebo sme jazdili. Takže ja nevnímam, alebo nemali sme nejaký plán, tak teraz. Uh-huh. Proste to išlo jedno za druhým. Uh-huh. Že ako ste začali rásť. No. Uh-huh. Fakt si nepamätám, že kedy nás bolo 5, uh-huh. 10, 30. Vieme to niekde vyloviť, ale občas, keď robíme nejaké firemné akcie, tak spätne hľadám nejaké fotky, koľko nás bolo na tej akcii, na tej, tak si hovorím, to nie je možné, že toto bolo iba pred 3 rokmi, takto málo ľudí. Takže človek to nevníma, lebo iba rieši starosti a rôzne a vlastne občas sa tak zastaviť a zamyslieť sa, že fúha, čo sa to deje, tak na to nie je moc času. No a koľko vás je teda teraz na tých firemných fotkách? Neviem úplne presne, ale mám pocit, že 145 plus do 150, niečo také. Celkovo? Áno. Uh-huh. A kde máte teda office? Poprad, Žilina, Banská Bystrica, uh-huh. čiže to sú také klastre okolo uh-huh. nás. Samozrejme Bratislava, tu hneď vedľa, Bináriu a v Prahe a v Ostrave. Uh-huh. V Ostrave je taká menšia, v Prahe taká väčšia uh-huh. pobočka. No a viem, že aj ty si mi hovoril, keď sme sa stretli, že vlastne u vás je jedno, odkiaľ ľudia a vlastne kedy pracujú na tom projekte, hej? Tak. Takže vy vlastne fungujete dosť veľa aj formou nejakého home office alebo uh-huh. remote work. No tým, že každý z nás troch na začiatku bol úplne kde inde, tak toto nebolo pre nás nikdy otázkou, že ako to ideme riešiť. Uh-huh. Jednoducho od začiatku to bolo remote, tak veľmi nám to pomohlo samozrejme v hiringu. Zistili sme, že kopec šikovných ľudí je úplne v mestách a dedinkách a ja neviem, chová korytnačky, jazdí na motokrosovej motorke, tak je na Orave, kde si býva a super iOS vývojár, nechce ísť niekde, ale keď už sa presťahoval, myslím. Tak takéto prípady sú a je ich strašne veľa. A nie každý chce ísť do Bratislavy a hlavne my máme také veľké šťastie, čo pracujeme v IT, že tá práca nám umožňuje vlastne byť kdekoľvek a čo potrebujeme, počítač a internet, takže tí ľudia si to dobre uvedomujú a nepotrebujú chodiť hodinu do práce autom alebo niečo takéto. Čo by si povedal, aký to má možno vplyv na tú takú vašu kultúru, ktorú žijete? Vieš, viem si predstaviť, že keď tí ľudia vlastne robia z domu, možno sa často nevidíte osobne, tak čo vám darí držať ten taký tímový spirit? Tak čo treba povedať, že absolútna väčšina ľudí do kanclov chodí. Uh-huh. Do tých, teda, keď sa, neviem teraz presné čísla, myslím si, že cez 75% ľudí chodí do kanclov. A zvyšok majú permanentný remote, lebo sú úplne niekde v šali napríklad. aká je tá naša kultúra?
Samozrejme sa mení s množstvom ľudí. Mm-hmm. Samozrejme, aj keď remote, tak predsa len 10 ľudí sa dokáže spoznať dobre. Robíme nejaké firemné akcie, robia sa nejaké také meetupy po mm-hmm. technológiách, týmy sa stretávajú projektové, občas na niektorej pobočke a tak. Samozrejme, stand-upy a podobné projektové veci majú vlastne asi každý deň. Hovorím si niekoľkokrát do týždňa, že aké by veci boli jednoduchšie, keby sme sedeli v jednom baraku na jednom poschodí. To by nám určite zjednodušilo veľa vecí, vzdelávanie, meetupy, mm-hmm. all hands, kávičky, teda debaty okolo automatu na kávu a pri kalčete a podobne. No, tak snažíme sa to vybalancovať nejakými all hands, ktoré sa streamujú, newsletter pravidelný, dosť busy Slack po všetkých možných kanáloch, až možno moc. Že ľudia radšej prídu, hej? Tak snažíme sa, čo sa dá, čo nás nové napadne, aby sa to trošku stmelilo, ale určite, keby sme takto sedeli v jednej budove a sa stretávali, tak by sa lepšie ľudia poznávali. Máme napríklad nejakú iniciatívu My Name Is, kanál na Slacku, kde proste od nás niekto chodí a nahráva ľudí, krátke interview a tí sa predstavia, ukážu sa aspoň na kameru, niečo porozprávajú, čo robia vo voľnom čase a mm-hmm. tak. A to vlastne ide jedno za druhým. Alebo robíme pravidelné, myslím, že každú stredu, brownback sessions, takže mm-hmm. človek niekto nejakú tému a streamuje pre ostatných, aby sa dozvedel buď o projekte, o technológii a tak. Mm-hmm. Čiže snažíme sa vymýšľať každú chvíľu niečo, aby tí ľudia, aby bola pre nich pridaná hodnota, že vlastne sú v nejakej firme, aj keď napríklad pracujú z domu a dostávajú svoje peniaze za to, čo odrobia na projekte. Uh-huh. A kto tieto veci iniciuje? No, či CEO má na to čas? Nie je na to jeden zdroj, uh-huh. lebo máme strašne šikovných ľudí, ktorí proste prichádzajú, aj tí, čo to nemajú v náplni práce v rámci HR alebo nejakého engineering managementu, tak prichádzajú s nápadmi alebo povedia, toto nebol dobrý meetup, poďme to robiť ináč, uh-huh. alebo mohli by sme zaviesť takúto vec, uh-huh. alebo mne chýba tamto. Snažíme sa mať podchytených ľudí cez nejaké one-on-one-ky, aby tam vznikal nejaký dlhodobý vzťah a tam sa snažíme získavať feedback. Vlastne posledná vec, čo som kedy programoval, bol nejaký jednoduchý feedback form, aby ľudia mali ešte aspoň jednu ďalšiu možnosť nejaký anonymný feedback dávať a pýtať sa a tak, takže tak. Takže podporujete vlastne aj tých ľudí, aby oni sami, snažíme keď sú nejakú sa, zmenu? Ja mal som problém napríklad udržať pravidelné all hands. A tak mi to tak líkovalo, niekedy raz za dva mesiace a strašne sa nahromadili otázky. Mm-hmm. Tak som si povedal, že tak bude to každé dva týždne a už došli. Už proste sa nepýtajú. Alebo som urobil každý útorok dve one-on-one-ky, som si dal sloty do kalendárov. Asi by som to mal častejšie pripomínať, možno to je tým, že to nepripomínam, ale na začiatku sa rýchlo zaplnili pár týždňov a potom ako keby ten dopyt klesol. Uh-huh. Takže to nevravím, že všetci sú super informovaní, práve naopak. Asi uh-huh. to overcommunication uh-huh. platí a rozhodne nerobíme ho dostatočne na to, aby všetci vedeli to, čo majú vedieť. Takže asi len dookola opakovania po všetkých možných kanáloch a myslím komunikačných. Alebo niečo nakodiť na to. Alebo tak. Takže ty hovoríš, že vlastne máš tam aj nejaké one-on-one. Z čoho teda pozostáva tá tvoja robota? Alebo ako to vyzerá? To je veľmi zlá otázka. Ja tak spätne si poviem, čo ja vlastne robím. Ja to neviem nejako uchopiť. To dobre. Vystrihneme. No. Tak samozrejme sú tam nejaké one-on-one-ky. Určite sa podielam občas na nejakých sales aktivitách. Uh-huh. Máme nejaké pravidelné synchronizačné koly nad jednotlivými oblastiami, kopec nejaké operatívy. Teraz napríklad sedím tu. A neviem, ono sa to nejak nazbiera. Uh-huh. Takže jedna vec, čo si ale uvedomujem, a ktorú chcem si veľa zaradiť do svojho času, okrem teda toho, že sa venovať nejakému športu a podobne. A samozrejme, rodine sa snažím čo najviac venovať, ako to len ide. Tak som si uvedomil, že
Mám pocit, že najviac pracujem, keď som sám niekde, počúvam nejakú audioknihu, cestujem, alebo sa prechádzam niekde pri váhu, 2 hodiny, 3 hodiny, nemôžem žiadny mail riešiť, Slack, žiadne porady. A že vtedy vlastne tie vstupy, ktoré sa nazbierajú za týždne a mesiace, tak sa tak dobre kliknú a vlastne vtedy vlastne, alebo pri kosení, vlastne kosenie travníka, to je iba kosím a už manželka, čo sa zase smeješ? A niečo ma napadlo a tak a to je úplne také, neviem prečo, asi preto, že nemôžem nič iné robiť, iba chodím s tou kosečkou a mám pocit, že wow, že niečo som urobil, ak vidím za sebou tú travu pokosenú, tak... Je to občas príjemné, nevidíte, to je super, no presne, no, také fyzické. Presne, a vlastne vtedy som zistil, že vtedy mi strašne dobre sa spájajú tie veci a vlastne paradoxne nerobím. To znamená, že nesedím pri počítači, nie som na nejakom meetingu, ale mám pocit, že sú to také najúžitočnejšie. No jasné, máš pravdu, akože nie... Časy. Aj rozmýšľanie je veľká práca. No, to, no. Kedy vznikajú veľké tie... Škoda, že sa to nevždy dá ako povedať svojim nadriadeným, už ja teraz rozmýšľam. Je dôležitá, ale nie urgentná. To je problém. No. Hej. Pýtal som sa to preto, že vlastne tú prácu s ľuďmi, do akej miery, alebo aký pomer má na tej tvojej práci, prípadne máte na to HR, alebo je tam nejaká ako štruktúra? Máme HR, samozrejme. Máme práve ten engineering management, ktorý je... V organizácii, ako sme my, servisná, rola, ktorú nám nikto nezaplatí, ale vieme, že to potrebujeme. Projektáci, ich cieľ v princípe je robiť veci na čas a na budget. Mm-hmm. Potrebujeme niečo, čo vyváži tento tlak, aby sa zase robilo správne, aby tí mali robili iba 8 hodín alebo menej, aby sa mohli vzdelávať, aby mali dobré túly, aby sa robil dobrým spôsobom. Čiže máme napríklad túto štruktúru, to je strašne zlé slovo, ale áno. No a máme HR. Snažíme sa, aby každý v tej firme mal pravidelnú one-on-one-ku s človekom, s ktorým si ten vzťah dlhodobý môže vybudovať. Mm-hmm. Čiže nie je také nejaké náhodné, nie je žiadne, že raz za rok. Čiže samozrejme máme s tým problém so škálovaním, ako pribudlo veľa ľudí, aby boli všetci pokrytí, takže na jedného engineering manažera v nejakom čase vychádzalo 70 ľudí. Uh-huh. Takže si vieš predstaviť tú frekvenciu tých one-on-one-iek. No, ale ako ste to vyriešili? Pridávame ďalších, už ich bude teraz 6. Uh-huh. A tak dúfame, že sa to tak rozriedi trošku. A tak tiež zvažujeme, čo je ten, či je to správny model, či je to udržateľné. Uh-huh. To by som povedal, že taká naša silná alebo typická vlastnosť, že my stále refaktorujeme, pretože ja neviem, za aké by obdobie to, čo my sme zažili, čo sa týka teda rastu, koľko rokov by bolo normálnejšie to zažívať, ale my sme to mali celkom skomprimované, takže teraz robíme nejaký inloop X3.0, čo sa týka nejakej organizačnej štruktúry, aby to zase reflektovalo, koľko nás je a ako to funguje, takže taký stály refaktoring tam je. Niekedy veci ešte ani vymyslíme, nedokončíme a už ich aj zrušíme, a že to bol blbý nápad a ideme ďalej. Tak. Máme prvé otázky. Uh-huh. Jedno je skôr taký oznam. Inloop je láska. Od Anonyma. Výborné. Ďakujeme. Otázka, áno. Keď ste vznikali, alebo teda keď ste rastli, mali ste nejakého mentora? Odkiaľ ste brali múdra počas rastu? No, samozrejme, snažili sme sa nasávať čo najviac informácií. Jeden z našich mentorov je Francúz, Vasily Lemoyne, ktorý je aj spoločníkom vo firme momentálne, minoritným. Ďalší z našich mentorov je napríklad Gabriel Berdar, bývalý CEO Českého Telekomu, s ktorým ja som napríklad mal pravidelné one-on-one-ky raz do týždňa, alebo aj nejaké väčšej skupine, ktorý zase mal nejaký pohľad na veci, také, že áno, treba sa dívať na čísla a na nejaké KPIčka a podobne. Ja som sa rád napríklad porozprával s Bradom Crossom, ktorého asi už aj v Bratislave Prahe dosť ľudí eviduje, ohľadom machine learning, tak ten, od toho som veľa nasával napríklad informácií, ako veci fungujú v štátoch. Takže možno ako by to tej technickej
No nie, nie, on sa len tým zaoberá, ale ja som mňa zaujímali práve také tie manažerské praktiky a tak. Takže predovšetkým tieto manažerské? No a samozrejme Jožo, ako jediný netechnický človek od začiatku vo firme, a ktorý proste je sériový podnikateľ, správne preložené, tak sme sa s Danom, s tým druhým Android programátorom veľakrát rehotali, že my sme do pol roka skrachovali, keby ho nebolo, lebo to bol nejaký človek, ktorý vie, čo je to cash flow a podobné veci. Aha. Čo mi je akože... Jože je ten, čo mal aj SROčku? Nie, nie, to bol Dano, to bol okay. Ten programátor. Takže mali sme asi dobrý setup, že boli tam aj také tie ekonomické, podnikateľské skúsenosti, ale zároveň aj silné technické, takže sme sa tak dobre doplňali, alebo dodnes sa doplňame. A vlastne nikdy sme nemali konflikt, ale možno ďaka tomu, že si nestihneme ani liesť na nervy, keďže každý z nás je niekde inde. Ja neviem, asi som zabudol nejakých ľudí, ale tak nasávame, ako to len ide. Akékoľvek múdra, kto nám niečo povie. Ako rozlišujete múdra od nemúdier? Neviem, tak keď si čítam aj nejakú knižku, alebo keď niekto príde s nejakou informáciou, tak samozrejme neexistuje nejaký vzorec, ako urobiť úspešnú firmu. Uh-huh. Každá je iná. Vždy si človek z toho niečo vytiahne, vždy si povie, a toto je super, to by nám mohlo fungovať. Ale možno to 10% z toho, čo sa tam hovorí, tak skúsime použiť, alebo už vieme, že áno, toto bude pecka, toto niekto dobre vymyslel. Takže tým, že človek tým žije roky, mesiace, tak vlastne keď niečo zaujímavé počuje, tak si to vie hneď aplikovať, lebo rieši ten problém práve teraz. Uh-huh. Rád to prirovnám v takej hre, neviem, jak to volá po slovensky, alebo ani po anglicky vlastne, ale jak je ten krtko vylieza za tým kladivom, sa to búcha. Máš ho búchať, takže áno. Furt vylieza, nejaký problém vyjde, zase búchneme a zase to vylezie inde. A... Takže... To vytlčieš do opačnej strany, vieš? No. A čo boli takí tí vaši krtkovia, čo tam vyliezli niekde inde? Čo boli tie veci, čo sa možno nepodarili? Čokoľvek, vyber si hociakú oblasť života firmy a máš to. Tak... Úplne od zlého nacenenia projektov, zlého hiringu, proste čokoľvek, zle naprogramované, zle predané, zle vykomunikované, vyber si. Dobre, tak tým, čokoľvek. Že sa tu bavíme o kultúre, tak skús zlý hiring. Zlý hiring, tak dlho sme mali úplne extrémny pomer technických ľudí versus nejaký back office, ale podľa mňa úplne extrémny, ja neviem, tá firma boli len programátori, nič iné. A Jožo. Hej. Aj ten, a Jožo je tu? Tam Jožo sedí. Jožo tu sedí, no. Môžeš doplňať. Hej. A on vlastne je taký neprogramátor, ktorý keď sa išiel do toho pustiť na začiatku, tak si povedal, že tak, ale ja si to musím vyskúšať, keď chcem tomto podnikať, tak chcem si to po prvý zarobený dolar vyskúšať, tak urobil niekoľko aplikácií v Androide, naučil sa Java, Android, všetko. Dostal sa na front page, ako doporučená aplikácia na Play Store, akože to 1000 eur zarábalo, tie apky, ktoré robil. Čiže aj tak je programátor samouk. No, takže my sme mali extrémne zlý pomer v tomto. A už keď sme si mysleli, aký sme majstri sveta v hiringu, tak potom sme museli hajrovať, lebo tých ľudí, čo sme, ja neviem, či to bolo šťastie alebo niečo, tak programátoru sa nám fakt dobre darilo. Ale potom sme zrazu museli hajrovať projekťakov, dizajnéra a podobne. A zrazu sme zistili, že ups, toto nevyšlo, toto nebolo dobre. Na programátorov sme už mali dobre nejaké kolečko vymyslené, ale projekťaka sme vlastne nejako, však poď. A to je rola, ktorá je customer facing a ospravedlňujem sa za tie anglické výrazy. Na to sme zvyknutí. A vlastne my sme poslali do terénu niekoho a vlastne to tam zaškripalo a zistili sme po nejakom čase, že to vlastne nefunguje, takže museli sme sa hodne aj na vlastných chybách poučiť, že aký dôraz treba dať už v prvom kolečku na to, aký máme pocit z toho človeka, ako ho dokážeme otestovať na tie nejaké soft skills, čo doteraz je podľa mňa ešte stále taký, že uvidíme až po nejakých mesiacoch stejne, že sa to ťažko, ťažko odhaduje, alebo no, tak choďte niekoho na marketing alebo na sales, alebo tak, to sa strašne po dlhom čase vlastne ukáže, či tam je fit. No ale tak učíme sa, no. Samozrejme teraz veľmi si
pri tých pohovoroch snažíme sa pozerať, či ten človek zapadne. Ako to zisťujete? No, to som čakal, presne. Máme strašne šikovné kolegyne na rekrutingu, lebo si, ten si robíme sami, ktoré to, no neviem, sú proste super zosynchronizované, vedia hneď v tom prvom kolečku dobre vyjadriť pocit toho človeka, uh-huh. že myslím si, že bude, nebude fit, preto a vlastne väčšinou sa to strašne potvrdí, takže je to, ja neviem, no proste musí byť ten človek schopný zobrať na seba nejakú zodpovednosť, nie vodenie za ručičku, musí byť pozitívny, musí byť morálne správne na tom zodpovedný, pretože ja neviem, to som sa zamotal teraz strašne. Jednoducho z toho rozhovoru máš nejaký pocit, alebo z toho, čo ti rozpráva, alebo z toho, ako nejakými otázkami ho navedieš, že či tie hodnoty nejaké zdieľa. Hej, že jednoducho my chceme radšej dlhodobo. Radšej nejaké obety urobíme teraz a záleží nám na to, aby to bolo dobre urobené. Keď niečo povieme, tak aby sme nemuseli klamať, tak chceme radšej vždy hovoriť tak, ako to je, neprikrášľovať a lebo sa to zase prejaví z dlhodobého hľadiska a tak, no proste to, či bude schopný pracovať z domu, to, či bude schopný pracovať remote, mimo nejakého tímu každý deň a veľa takýchto vecí. Určite viem si predstaviť, že pri tej veľkej slobode tá miera tej zodpovednosti a možno seba motivácie je dosť dôležitá. No, keď asi. Keď on vlastne z domu bude stále schopný. No. Mali ste už s tým niekedy ťažkosti, že to nešlo, tento remote model? Ani nie, no ono sa to dá nejak... Asi sa to dá pár dní, určite sa to dá pár týždňov odrbkávať nejako, ale z dlhodobého hľadiska jednoducho tí kolegovia, ten tím vidí, že či ten človek robí alebo nerobí, či tam tá pridaná hodnota je. Jednoducho, keď makajú všetci na projekte a musia robiť release, tak nejaký ten zlý článok by sa tam prejavil a niekde sa to vyplaví na povrch. A takže, už sa to stalo? Určite. Samozrejme, ale také, že by niekto zneužíval remote alebo že by vznikol vôbec nejaký pocit, nemusí byť zneužívať, tak ani to nevidujem, alebo jeden, dva nejaké prípady, že sme sa museli počúvať, tuto nám to nejak nesedí, čo sa deje a tak. A to môže byť rodinný problém alebo niečo. Podľa mňa tá prepnutie sa do tohto módu u existujúcej firmy je o dosť zložitejšie, ako to bolo pre nás, kde to bolo, keby nastalo od začiatku, že vlastne sme sa nad tým vôbec nezamýšľali. Nie, že by nás, ako som povedal, vlastne dvakrát do týždňa nenapadlo, že fú, bolo by to jednoduchšie, keby sme boli pohromade a od 9. do 5. všetci a tak. Dobre, ďakujem. Ďalšia otázka. Mám ich aj tu. Ako by ste porovnali v rámci práce developera pracovný workload u nás a napríklad v Nemecku alebo iných západných krajinách? Sú nároky na developerov vyššie? Tak my vlastne robíme absolútnu väčšinu práce do zahraničia. Sice Česká republika je... Česko a Slovensko je teraz možno 30% alebo 40%, čiže sa nám trošku aj zväčšili. Dokopy tvorím 40%. Hej, no alebo neviem, to teraz strieľam plus minus 10%, ale dlhodobo máme vlastne v zahraničí väčšinu práce, ktorú robíme. Nerobíme iba so zákazníkmi, ktorí by boli netechnickí, ale častokrát sme integrovaní s celými IT tímami, programátormi, alebo my dodávame mobilný vývoj a backendisti sú od zákazníka a podobne. Takže celkom sa dostávame do kontaktu. No, táto otázka je taká, že ako to pomeráme, ako to pomeriame, akým indexom, alebo proste, čo, tak ja sa len dívam ako spätne, že koľkokrát nám kvôli nekompetencii zobrali projekt, nula. Že proste práve, že skôr my sme preberali, alebo aké boli feedbacky na našich programátorov, proste skvelé. Takže ja si myslím, že aj historicky Stredná Európa je na tom veľmi, veľmi dobre, čo sa týka programátorov.
Otázka je, že... Je ich veľa, alebo že sú dobrí? Nie, že sú dobrí, že sú dobrí. Ich málo. Jednoducho, to vzdelanie málo celkovo. Uh-huh. To vzdelanie je tu podľa mňa dobré. Univerzity a tak. Ako, asi by sa našlo samozrejme množstvo príležitosti na zlepšenie, ale tí ľudia proste, ktorí vychádzajú z tých škôl a ktorí tu získavajú prax, sú extrémne šikovní. Otázka je, či sú teda vystavení enormným produktom, ako sú Facebook a LinkedIn a proste, kde sú úplne ako to škálovanie je po technologické stránke úplne že šialené. Tak samozrejme nie, tí, čo tu ostávajú. Ale či sme robili v Mercedese, či v Inteli, či v Škodovke, či v Tatrabanke, tak nikdy som nemal pocit, že wow, tuto sú tí borci super a my sme úplne na nič. Nikdy som nenarazil na takúto situáciu. Práve, že je to strašne individuálne. A chcel by som vidieť Android, iOS vývojárov a Android, iOS web, no myslel by som všetky naše technológie, ktorí by boli lepší ako naši špičkoví ľudia, čo sú fakt, že ťažko si to viem predstaviť. Ja som sa to aj v jednom rozhovore s tebou dočítala, že vy máte tých najlepších, alebo že chcete tých najlepších. A Rišo ti to na začiatku vyčítal, že ste rozchytali celé Slovensko. A že ako vám sa vlastne akoby fakt dostávajú tí veľmi dobrí. Tak netreba to preháňať s vyjadreniami. My sa snažíme získať tých najlepšími. Keď hajrujeme, tak nemáme cieľ, zožnite nám niekoho, ale tak poďme zohnať toho najlepšieho človeka, akého sme schopní zaplatiť a presvedčiť. Nemáme napríklad postavené budovanie tímu na tom, že budeme brať len chalanov zo škôl, bez skúseností, lebo budú lacní a my si ich naučíme. Tak fungujeme na nejakom konkurenčnom trhu. Konkurenciou sú pre nás nielen československé firmy, ale vlastne celosvetové, lebo dneska trend remote worku je úplne extrémne rozšírený. TopTal a rôzne portály ponúkajú sprostredkovanie práce, takže vlastne musíme sa biť o ľudí, ktorí na mnoho väčšom poli. Nie je to len o Slovensku alebo Česku vôbec. A čím to je, že získavate tých dobrých ľudí? Čo by si povedal? Čo ich priláka práve ku vám? Lebo máš pravdu, na IT je obrovská konkurencia a viem si predstaviť, že tí ľudia dostávajú strašne veľa ponúk. Jasné, no. To ja ešte dostávam programátorské ponuky na LinkedIn. Tak možno by si si konečne trošku vieš, čo si zaprogramoval. No, ja neviem, no tak... Toto by som mal ako z marketingového hľadiska mal mať odpoveď strašne dobre zmaknutú. Ale môžeme sa opýtať vlastne tvojich môžeme kolegov. Môžeme sa, to bude... Tak čím vás teda pritiahol InLoop? Určite ste mali kopec iných ponúk. Vy traja ste, že? Dvaja, no, to dvaja. Okay. Ak môžem povedať, tak mňa veľmi lákalo, že chalani taková datelia sú programátori a technicky zdatní. Po predchádzajúcich skúsenostiach, kde o mojej práci rozhodovali netechnicky zdatní ľudia, tak to bolo pejné. A tak sa mi páčilo toto. A teda osobne som so všetkými tromi mal predtým stretnutie dosť namáhavé. Som sa ich popýtal všetky možné veci. A... Takže pre nich bolo namáhavé, hej? Či pre teba? Tak zájomne. A celkovo aj taká firemná kultúra, že dávame veľmi veľa na vzdelávanie a vzdelanie skúseností, tak to mňa osobne privlákalo najviac. Ďakujem. Neviem, strašne príjemná práca, by som to povedal. Neviem, akože tak by som to asi zhrnul. Akože, nehovorím, že je to ľahká práca, ale aj napriek tomu, že môže byť aj ťažká, tak je to stále príjemné. A príjemní sú kolegovia, alebo no, ja myslím, že to kancelárie? Je zhora, ja si myslím, že akože teraz tak... Veľmi dobre to robíš. Keď je zdravá hlava, alebo že ryba smrdí od hlavy, ako sa hovorí, alebo neviem, akože keď to funguje hore, že to vlastne v firmách to padá vlastne z hora dole, a keď je to akože príjemné, teraz keď si asi predstavil bola čo zle, ale že v princípe, že keď dobre funguje, myslím, že to horné poschodie, tak sa to prejaví v tej firme. Super. Ďakujem. Čo si o to myslíš?
Tak Nino, teším si, sa. Že toto môže byť, ne? Tak môžem v to dúfať akurát. A vo feedbackoch sa pýtať a pozorovať, čo ľudia vypisujú na Glassdooroch a podobne. Tak teším sa z toho. No, no to je, čo mám k tomu povedať. No? Dobre, mne to stačí, ďakujem. Zaujalo ma to vlastne, ako vravel jeden tvoj kolega, že sa stretol so všetkými vami tromi. Je to ešte stále tak, že sa s každým stretnete, to asi... Je, že to je ťažké, ale tým, že vlastne každý, kto príde do firmy, má nejaký dvojdňový bootcamp v Žiline, kde som ja, tak ja sa snažím tam byť. Darí sa mi to, väčšinou sa mi to darí sa tam ukázať. Zoberiem si človeka na 10-15 minút, aspoň ešte mimo oficiálneho programu, na kávu, debatujeme a snažím sa, kým nenabehne do nejakých stereotypov, sa snažím zdôrazniť z nich iba jednu vec, že prosím ťa, nič, na čo tu narazíš, nie je žiadna dogma, je to výsledok toho, ako sme to vedeli urobiť v nejakom čase, na základe nejakých skúseností. Takže ak si myslíš, že to je úplná kravina, tak to proste povedz a krič. Na Slacku mám proste telefón, zdvihni telefón, volaj kedykoľvek. A už ako viac asi v tom bode nemôžem urobiť, ale snažím sa to každému hneď na všetku povedať, že nech kričí a keď niečo, lebo asi nikto nemá, kto by mal mať už lepší záujem na tom, aby veci fungovali, aby tam neboli nezmyselné veci, ako ak nie my traja. A využili túto možnosť zakričať? Jasné, akože ozývajú sa, jasné. No. Áno. To je dobré. Takže vyzerá to tak, že tá taká ako vzdialenosť od vás nie je veľká. Že vlastne môžu priamo s tebou komunikovať. No jednoznačne. To my nemáme žiadne také štruktúry alebo niečo, že nejaká riaditeľňa v rohu alebo niečo podobné, to vôbec také nefunguje. Takže horné poschodie bolo myslené len obrazne. Áno. A v Žiline sme na 5. poschodí, ale sedíme tam všetci. Všetci spolu. Ste na hornom. Tak. A vy ste z Bratislavy, hej? Tu v Bratislavi sedíte. Dobre. Super. Máme otázku. Ako si myslíš, že bude vyzerať IT trh u nás, respektíve v Česku, od 10 rokov? Bude stále dobré obdobie založiť si IT spoločnosť, alebo budú niektoré IT oblasti presýtené? Alebo zautomatizované nejakou umelou inteligenciou. Netuším, ale bol by som rád, keby vzdelávanie, ktoré sa tu poskytuje, viac a viac smerovalo, aby vychovalo viac nových ľudí. Nie kvôli tomu, aby sme si my prihriali polievočku a mali viac absolventov a podobne, ale myslím, že celkovo pre tú krajinu to bude dobre. Tak ja len dúfam, že firmy, ktoré fungujú teraz, od tých, ktoré len začínajú, až po tie známe, ako Asset, Sygic, Pixel a podobne, budú šíriť dobré meno programátorov, ktorí sú v tomto regióne, že tí ľudia sa budú chytať aj v zahraničných spoločnostiach. Ak aj od nás niekto odíde, že proste to bude preto, lebo ho budú chcieť do veľkej firmy ako extrémne skúseného experta a že bude sa šíriť dobré povedomie o schopnostiach ITčkárov tu a že vlastne bude sa to rozrastať aj v školstve, aj v dopite. Takže ja to vidím optimisticky, ale každý musíme trošku pomôcť nejakým nádejam v nejakých robotických krúžkoch a v legách a podobne. Takže ja to vidím pozitívne, ale 10 rokov, čo ja viem, kde som bol pred 10 rokmi, sa mi nesnívalo. Takže... To si bol ešte v Prahe, nie? Hej, a ešte neboli smartfóny, takže... No, bol už asi iPhone, už to bolo jasné. No. A ako prispievate k tomu, jak si povedal, že akože možno trošku podporovať to vzdelávanie, ako k tomu prispievate vy? Prispievame v rámci firmy na rôzne školenia, ľudia majú nejaký čas na vzdelávanie a podobne. A mimo sponzorujeme nejaké školy, ktoré chodia na matematické súťaže a teraz v Žiline napríklad idú zaviesť Hejného metódu vyučovania Hejny, myslím, že Hejného, matematiky, takže potrebovali učebnice, v Žiline potrebovali... Na škole? Áno, na jednej škole, taký pilot nejaký a potrebovali učebnice, príspevky a tak, alebo nejaké decka zo školy idú vyhrali nejaké slovenské kolo programátorské a potrebovali ísť na finále
niekde, tak sme im pomohli a podobne. Takže sú to také drobné veci, ale ani z nich nič neuvidíme, ale strašne pozitívne podľa mňa. Alebo jeden kolega u nás už roky robí krúžok programovania Lego robotov, tak keď k nám nastúpil a sa spýtal, či to môže robiť u nás v office, tak jasné, takže to mávajú dvokrát do týždňa a dávame nejaký taký support, pokiaľ sa dá. No. Super, to znie zaujímavo, keď sa presťujem do Žiliny, krúžok Lego robotov. Dobre, super. Už je 6 hodín, teda 7, ak nás nikto neprišiel vyhneť. Viem, že možno nebudete dať nejakú konkrétnu radu, ale keby si mal iba tak ako povedať, že čo funguje tebe alebo vám v tom, aby proste pracovať pre teba bola radosť, a čo si myslíš, že by sme my mohli skúsiť zajtra v práci, aby sme aj my mali väčšiu radosť? Čo by si nám povedal? Tak hlavne robiť to, čo vás baví, to je asi prvé. Čo si uvedomujeme, aké je to strašne ťažké pre väčšinu ľudí. No ITčkári majú strašné šťastie, aspoň teda podľa mňa, že taký ten správny programátor alebo dizajner robí to, platia ho za to, čo by robil aj tak vo voľnom čase, keby vyhral športku alebo niečo. A pre mňa to tak je, že síce ja teraz neprogramujem, ale podľa mňa to je základný predpoklad, že byť v tej oblasti, ktorá ho baví. Ak robím niečo, kde trpím, že si nepískam v pondelok, keď idem do roboty, tak asi by stalo za to zamyslenie sa vlastne, že čo ma baví a byť v tom nejaký aktívny. A mne vlastne vždy fungovalo nejaké hobby, ale vždy to bolo u mňa spojené teda s nejakým programom. Vždy som si robil nejaký projekt, nejaký program alebo niečo, som sa snažil si vylepšovať a ako bumerang sa akákoľvek takáto iniciatíva mi vrátila aj po rokoch kľudne a vznikol z toho nejaký kontakt, niečo. Táto firma ako vznikla, to je úplne čudné a je to výsledok presne takéhoto niečo, že urobiť niečo navyše, niečo ma baví a spájať sa s ľuďmi a to potom nejak tak samo príde. Ale neviem poradiť, ako si zvyšiť happiness v práci pre niekoho, kto montuje auta na páse. Ja si to neviem predstaviť, ale možno, že no, neviem, musel by som byť tomu vystavený. Ťažko sa to radí. Je mi jasné, že ITčkári sa to dobre hovorí, robte, choďte za svojou, sledujte svoju passion a ja neviem proste čo, ale ťažko sa to radí otcovi rodiny, ktorý zarába 700-800 eur a nečakajú ho z otvorenou náručou všade, takže ťažko. Hej, máš pravdu, že rozhodne nám, čo robíme v tých akoby povolaniach, ktoré umožňujú aj nejakú slobodu, no. Či je to IT alebo proste rôzne iné firmy, marketing a ja neviem, tak je to pre nás možno ľahšie si tam nachádzať takú svoju passion a proste robiť z domu a podobne. Mm. A títo ľudia vlastne nemôžu. Avšak hovorí sa, že šťastie práce je vlastne nezávislé na tom, aké postavenie má tá tvoja práca. Mm. Proste ťa musí baviť. Hej? A vlastne môže ťa baviť montovať na páse. Ale ak ťa to nebaví, musíš odísť. A? Vidíš to? Ja, pre mňa tie autá sú úplne, aby som chcel teraz skladať motory od rána do večera. No inak to je pikoška, ktorú si ty vlastne sám o sebe vôbec nepovedal, že vy, ty so svokrom vynovujete Porsche autá. No. Snažíme sa. To je taký môj, je to také hobby, kde som dúfal, že proste v sobotu prídem a budem sa tam hrabať v motore a budem zvárať a neviem čo. Zatiaľ robím len fotky na Instagram. A dva šrobiky som zatiahol za rok a pol. Ale, to je ťažká práca teda. Ale postupne to tam smeruje, že zoberiem si 3 mesiace voľna, rozoberiem motor a potom niekam zanesiem, aby niekto poskladal. Možno. To bude fotiek na Instagrame. Niečo také manuálne, no. Hej, hovoril si o tom kosení aj o tej práci s rukami. To častokrát vlastne zrovna tí, čo pracujeme rukami na počítači, potrebujeme vidieť tú pokosenú trávu, alebo tie zavreté šrobiky. Presne. Dobre, Martin, ďakujem ti veľmi pekne. No, ja ďakujem. Ja som vyčerpala všetky otázky. Ak máte niekto ešte poslednú, ktorú by ste sa chceli opýtať? Nemáte. Už ste pochopili, že máme skončiť, keď vlastne prišiel Ríšo sa dvore. Veľmi dobre. Ďakujem ti veľmi pekne, Martin. Šťastnú cestu do Prahy. Ďakujem. Už si nové ofisy vo Václavaku. Už ste tam? Áno, sme.
prídite nás pozrieť na kavičku. Dobre, keď budem v Prahe, tak sa ozvem. Dobre, super. Ďakujem. A vy, ja vás možno poprosím, budem zdieľať taký dotazníček na spätnú väzbu, tak aby ste venovali pár minútiek tomu iba a vyplnili váš názor, pretože ma zaujíma. Tak dobre. Super, ďakujem. Ďakujem, vidíme sa o mesiac.